Stredná odborná škola Drevárska v Topolčanoch má vynovenú telocvičňu. Práce trvali dlhšie, ako sa predpokladalo, no podarilo sa. Telocvičňa mala 40 rokov, čiže ten stav tej telocvične bol už veľmi dezolátnom stave, pretože bola permanentne tieto roky využívaná. A môžeme povedať, že už tam hrozilo aj nebezpečenstvo úrazov, pretože sa tam šmíkalo, proste padala omietka, telocvičňa vlhla, bola pokazená strecha, čiže vznikali tam rôzne pliesne a toto všetko vlastne spôsobilo, že aj hygiena mala výhrady voči využívaniu tejto telocvične. Najskôr sa vymenili okná, urobilo sa osvetlenie. Potom prišlo k zastaveniu prác. Firma, ktorá vyhrala verejné obstarávanie, nesplnila niektoré podmienky voči objednávateľovi. Firma, ktorá vysúťažila vlastne rekonštrukciu tejto telocvične, nesplnila požiadavky vyššieho územného celku a preto sa muselo vlastne v týchto prácach prestať. V tomto roku sa nám podarilo zabezpečiť s pomocou Nitrianskeho samosprávneho kraja spoľahlivú firmu, ktorá vlastne túto rekonštrukciu v priebehu 3 mesiacov kompletne dokončila. Zriaďovateľom školy je Nitrianská župa. Kraj chce naďalej investovať do oprav týchto budov, čím majetok stúpa na hodnote. Nás ako kraj to stálo 180 000 eur, ale tieto peniaze skutočne sú mimoriadne efektívne investované, lebo sú investované do zdravia. Kraj postupne investuje do všetkých telocviční, tak ako sme ich zdedili, dosť ubiedenom stave, poviem, zo strany štátu. Postavíme nové telocvične, vyhlásili sme heslo, ktoré je naplnené. Každá škola musí mať telocvičňu. Európa dnes zápasí s strašným velikánskym problémom a to je obezita mladých ľudí. Je to skutočne problém, ktorý už je riešený asi 10 rokov, ak ja chodím do Bruselu a veľmi pomaly sa s ním hýbe. Škola mala v minulom režime svoju výnimočnosť v rámci republiky. Stredná odborná škola Drevárska v podstate pred nedávnom oslavila svoje 40. výročie. Bola to jedna špecializovaná škola z takéhoto zamerania v bývalom Československu a vychovala veľa dobrých kádrov v oblasti spracovania dreva, výroby nábytku. V súčasnosti je trošku pokles študentov, ale myslím, že situácia sa už zastabilizovala, že už sa bude len vylepšovať vzhľadom k tomu, že sa otvorili aj nové programy a možno behom roka budú zrekonštruované priestory školy. Primátor mesta je zároveň aj krajským poslancom. Ja neoddelujem, že či sú školy, ktoré sú v meste Topolčany z riadovateľskej kompetencie mesta alebo inej inštitúcie, v tomto prípade Nitrianskeho samosprávneho kraja. Chodia sem študenti z Topolčian, obyvateľov regiónu, kde ich zastupujem aj v Nitrianskom samosprávnom kraji a som veľmi rád, že každá takáto investícia nielen učitelia, pedagógovia, ale aj prostredie vzdeláva. Takže v peknom prostredí sa študentom aj lepšie študuje. Oficiálne otvorenie telocvične začalo hneď po príhovoroch jej využívaním, na čo je určená. Predviedli sa šikovní bojovníci a po nich hneď nastúpili futbalisti. Študenti sa nevedeli dočkať, kedy sa sem prídu športovo vyžiť. Je vynovená, fajnová. A oproti pôvodnej vlastne staré je to dosť rekonštruované. Jasne, budeme to sem chodiť, je to, to super. Nová telocvične. Už sa teším, kedy vyskúšame konečne. Bo už sme nedočkaví od leta, že kedy to bude dokončené, už konečne to je, tak dúfam, že čoskoro si zahráme aj my futbal. Super je to, konečne je tu niečo poriadne. A bude sa to tu dosť používať. No. Riaditeľ školy chce využiť tento priestor aj na komerčné účely. Vieme, že financií v školstve je v súčasnosti pomenej a preto sme radi, že táto telocvična je takým lákadlom, akým už je, pretože v meste sa o tejto telocvični hovorí a samozrejme budú využívať nielen naši žiaci na hodinách telesnej výchovy a po obede v krúžkoch, ale chceme to aj trošku komerčne využiť a hlavne, aby to slúžilo aj širokej verejnosti a takisto tam chceme organizovať samozrejme aj rôzne súťaže v rámci kraja a okresu Topolčany.